Tak, možno sa ma pýtate, prečo som vás sem všetkých zavolal? No tak prečo? Pretože tiež túžite po narodeninovej oslave? Myšia či Scott, čo? Hauptmann, jedna čiarka. Vy viete písať? Tak. A čo si píšete? Zoznam prianí na narodeniny? Druhá čiarka. Ale to si už kreslíte, hádam, nie? Ak stichnete, tak vám nezapíšem tretiu čiarku. Môžem pokračovať? Nech sa páči. Rozhodol som sa, keďže každý z vás žiadal o zmenu služieb a rozpisov, tak som sa rozhodol, že všetky vaše žiadosti zamietam. Čo? A ktokoľvek čokoľvek pípne alebo bude protestovať, zapíšem si ho a postarám sa, aby dostal službu práve vtedy, keď mu to najmenej vyhovuje. Poznám všetky vaše plány, všetky ste mi dnes vyzradili. Ale to akože znamená, že čo? To znamená, doktor Hauptmann, že máte už dve služby, ktoré sa budú kryť s vašimi plánmi. To čo je? Toto má byť ako verejná poprava pre všetkými? Tri služby, doktor Hauptmann. Chcete štvrtú? Takže, keďže sa nedá vyhovieť všetkým, som sa rozhodol, že nevyhoviem nikomu a vyhoviem tomuto oddeleniu. Rozumeli ste?